Budem tu asi dosť často meniť tú polohu pri sedení, pretože sa tu neviem v tom kresle nejak tak usadiť, ale začneme. Dnešné video bude veľmi spontánne a budem tu v podstate rozprávať o cvičení. Ja som veľmi dlho odkladala toto video, pretože som nevedela úplne, ako ho uchopiť, ako ho podať. To neviem ani teraz, ale povedala som si, OK, teraz prišla chuť, mám na to ten čas, tak idem na to. Nechcem sa absolútne dávať do nejakej role nejakého radcu alebo moralistu, o tom dávať vám v tomto smere nejaké rady alebo vám tu hovoriť, čo máte a nemáte robiť. Presne takto som to video nechcela poňať a budem sa snažiť to nerobiť. Ja vám tu budem dávať akurát tak možno nejaké moje pohľady, moje pocity, to, čo mi to dalo, čo mi to možno zobralo, možno nejaké tipy, ktoré by sa vám mohli hodiť a čo už si z toho zoberiete, samozrejme je na vás, pretože ja si celkovo myslím, že to cvičenie, stravovanie, všetko to, čo vlastne tento celý balíček obnáša, je veľmi individuálna záležitosť. Každý sme iný, každému vyhovuje úplne iný spôsob stravovania, cvičenia, pohybu ako takého, niekto ho možno v živote potrebuje viac, niekto menej. Preto vám tu idem povedať to, ako to mám nadstavené ja, čo by som možno už urobila teraz inak. O tom bude to dnešné video. No a keďže som plná energie dnes, absolútne nechápem prečo, tak ideme na to. Mohla som si jednak doniesť nejaké pitie alebo nejaký čaj, ale už sa mi nechce vstať a ísť si preňho, tak skúsim to bez toho. Ak ma sledujete dlhšie, myslím si, že už viete, že čo sa týka cvičenia, tak sa tomu venujem už nejakú tú dobu. Cvičím proste už nejakú tú dobu. Ja som teda začala tak nejak aktívne cvičiť, povedzme vo februári tohoto roku, to budú 2 roky. Predtým som cvičívala tiež, samozrejme tak doma, ale kebyže sa naozaj na to pozriem z pohľadu tej disciplíny, tej pravidelnosti a toho, čo do toho cvičenia dávam, tak tie 2 roky je to naozaj ako najaktívnejšie. Priznám sa, že tie začiatky oproti tomu cvičeniu doma, keď som sa fakt do toho pustila naplno, boli veľmi ťažké. Nebudem vás tu absolútne klamať, že to bola nejaká prechádzka rúžovou záhradou, pretože absolútne nebola. Ja vám sem inak budem niekde dávať sem tam aj nejaké zábery z tých mojich začiatkov, z toho cvičenia a z toho celého, aby ste možno videli buď aj nejaký možno progres, alebo aby ste proste videli tú moju cestu aj takto pomocou práve tých záberov. Takže vám to tu budem vkladať. Samozrejme to domáce cvičenie je fajn. Je to super vec a myslím si, že to je vždy lepšie ako vôbec žiadny pohyb, ale ja som začala po nejakej dobe toho cvičenia práve doma pociťovať, že už mi to nestačí. Mala som pocit, že nemám toľko možností, nevedela som celkovo aj, či tie cviky vôbec robím dobre. Mala som aj rôzne aplikácie, mala som rôzne videá, ale stále som bola taká nejaká stratená. Nerozumela som jednoducho aj tomu, teraz necítim svalovicu, cvičila som dobre, teraz ju cítim až moc, cvičila som zle, teraz na aké partie sa zamerať. Vyhovovalo mi to tak asi rok, proste také cvičenie doma, tú stravu som takisto zmenila už asi 3 roky dozadu, kedy som sa snažila stravovať trošku zdravšie, aj keď ja to s tou stravou mám vlastne aj dnes tak, že celkovo aj tá strava, aj to cvičenie, ja som pociťovala, že to chcem zmeniť, ale na druhej strane som vedela, že nechcem ísť do žiadnych extrémov, aj čo sa týka cvičenia, aj čo sa týka stravovania. Chcela som si nájsť takú nejakú zlatú strednú cestu, nejakú rovnováhu v tom, aby sa to stalo povedzme takým ako môjim životným štýlom a nechcela som nič nejaké ako rýchle, že proste teraz bum, dieta a idem úplne sa tu obmedzovať. Ja nie som typ človeka, ktorému by toto z dlhodobého hľadiska vyhovovalo. Nemám rada také tie extrémne nejaké diety, hladovačky, obmedzovanie sa v extrémnom množstve. Podľa mňa to je úplná hlúposť, aspoň v mojom vnímaní. Preto som sa snažila hľadať si takú tú nejakú rovnováhu v tom, čo mi bude najviac vyhovovať. Takisto ja milujem jedlo, čo ste si asi už všimli a nechcela som sa ho vzdávať v nejakej veľkej miere, že sa budem pomaly báť si dať kľudne aj niečo nezdravé, alebo si budem úplne ako odopierať takéto tie radosti, ako dať si pizzu, ísť kľudne aj na ten burger, alebo keď ste niekde s kamarátmi, nedať si povedzme tú jednu húbku, ísť na opekačku a pomaly si vyčítať to, že si tam dám nejakú opečenú špekačku. Mne to príde úplná hlúposť. Práve preto som si povedala, že si to rozdelím nejak tak, aby dajme tomu tých 80% v mojom živote bola tá zdravšia strava, nejaká ako pestrejšia, takisto je ten pohyb a tých 20% tým pádom si nebudem potom vyčítať, keď budem mať kľudne aj dní, kedy sa nebudem absolútne hýbať, keď
kedy nikam nepôjdem, kedy kľudne zjem aj niečo nezdravé, alebo si dám zákusok, alebo si dám proste pečenú klobásu, alebo ja neviem čo všetko, pretože ja samozrejme tieto jedlá milujem. Takže som si chcela nájsť nejakú rovnováhu a myslím si, že sa mi to zatiaľ darí, aj keď samozrejme sama sa ešte v tomto procese nejak hľadám a skúmam. Takisto ja som si teda určila aj nejaký ten cieľ, ktorý si tiež myslím, že je veľmi dôležitý. U mňa cieľ jednoznačne nebol nejaké čísla, nejaká váha, nejaká postavička do plaviek, aj keď áno. Samozrejme aj to bol trošku zámer tú postavu nejak ako spevniť, niečo zhodiť, ale nebolo to primárne nejaký môj zámer sa dostať na nejakú váhu. Ja vám poviem pravdu, že som sa za celý čas tohoto môjho cvičenia vážila raz, aj to na popud môjho trénera a už nikdy viac by som to nerobila. Nevážiť sa, akože hej, že by mi to robilo nejaký problém, ale pre mňa osobne to není motivácia, pre mňa osobne je to skôr niečo, čo ma proste deptalo, či tam tá váha bude na tom čísle, či schudnem za ten mesiac toľko a toľko. Každé telo funguje inak. Ja som vždy už od základnej školy mala pevnú postavu a vždy, aj keď som sa postavila na váhu, aj oproti mojim rovesníčkom, mala som veľmi vysokú váhu v podstate na to, že mám takú ako atletickú postavu, mám proste fakt ako pevné to telo a aj keď boli baby, ktoré vizuálne vyzerali byť väčšie, plnšie ako ja, vždy som tú váhu proste mala vysokú. Už od malička som sa kvôli tomu strašne moc deptala, či to boli váženia na telesnej výchove, vždy som preplakala toľko nocí kvôli tomu. A pritom dnes viem, že keď sa pozriem aj na tie fotografie zo základnej školy, tak som bola úplne normálne dievča. Ale ja som sa práve vplyvom tej spoločnosti a toho nátlaku vnímala proste jak taký nejaký chodiaci hrošík, pritom viem, že to vôbec nebola pravda. Tomu, ako som sa vôbec na tú váhu, čo som mala, dostala, alebo podobne, to tu nebudem úplne rozpitvávať. Samozrejme, ja o tom budem možno robiť potom nejaké také osobnejšie videá na moje Hero Hero, takže koho to zaujíma viacej, tak ma tam určite sledujte, no a koho nie, tak ja si myslím, že sa to budem snažiť zhrnúť v tomto videu. Čo sa týka teda cvičenia a vec, ktorú by som vám za mňa mohla jednoznačne odporučiť, je nájsť si trénera. Ja, keďže som bývala, ako dobre viete, na Slovensku v takej ako úplne stratenej dedinke na konci sveta, tak celkovo ako nájsť tam nejaké fitness centrum bolo dosť ťažké, pretože tam ste boli radi, že nájdete jedny potraviny, ktoré sú aspoň otvorené a na ešte fitko, ale nakoniec sa mi podarilo jedno nájsť vo vedľajšej dedine. To vybavenie nevravím, že bolo ako nejaké wow, že ste tam mali toho veľa na výber, ale na ten začiatok mi to úplne stačilo. No a práve v tom fitku, ono teda patrilo k futbalovému štadiónu a vlastne bol tam jeden pán, ktorý robil nielen trénera, ale vlastne aj nejakého správcu tam celej tej veci. To fitko bolo v podstate robené ako pre tých futbalistov, ale dalo sa to ako využívať aj pre verejnosť. Tak som sa tam bola na to spýtať. Čo sa týka vlastne tam toho ako platenia za to fitko, tak to vychádzalo, myslím si, že ja neviem, tuším euro za ten deň cvičenia, tak nejak to bolo, čo nebolo ako v tej chvíli fakt jedno, pretože ja som proste len chcela už zmenu. No a samozrejme tým, že keď som do toho fitka prišla prvýkrát, tak nie tie ako stroje, áno, niečo som poznala možno z videí z internetu alebo z fotografií, ale vôbec som netušila, ako sa na tom cvičí, kde začať, vôbec som nepoznala nejakú ako anatómiu väčšiu svojho tela, myslím si v takom zmysle, že som nevedela, ja neviem, aký sval je dobre cvičiť, ako striedať tie cvičenia s čím a aké cviky používať na zadok. Poznala som možno tak, že áno, brúšaky sú na brucho, hej, keď budem dvíjať činky, tak je to asi na ruky, ale nerozumela som úplne tomu nejakým ako svalom, čo je biceps, čo je triceps, hej, alebo na čo sa viac zamerať a takto. Práve preto som vlastne oslovila aj toho trénera, bol to taký starší pán, či by mi s tým zo začiatku ako nepomohol. Na čo on mi povedal, že s tým má teda skúsenosti a že mi v podstate ako môže robiť trénera. Takže sme sa dohodli, že tie prvé nejaké tréningy bude vlastne šéfovať on. Takisto aj tá suma bola úplne skvelá, pretože aj keď to bolo teda vravím maličké fitko a takto, tak sme sa vlastne dohodli na nejakých 5 eurách za tú hodinu, čo sa mi bude venovať a ja to neľutujem absolútne. Viem, že teda tá cena v porovnaní asi s nejakými mestskými fitkami alebo fakt ako s trénermi, ktorí sa tomu venujú, je úplne niekde inde, ale cez to všetko si myslím, že je to úplne na začiatok najlepšia vec. Potom už si človek samozrejme nájde tú cestu, pretože aj v tom zistiť vôbec, čo vás baví, niekoho možno viacej baví nejaké kardio, nejaké možno tanečné prvky, yoga. Ja som sa napríklad veľmi našla práve v silových tréningoch, to znamená činky, ja som sa v tom neuveriteľne našla. Nevravím, že teraz občas nestriedam nejaké tie formy cvičenia, sem tam mám možno rada aj nejaké to kardio, bicykel, ale ja počúvam to svoje telo v rámci nejakých období, hej, niekedy 2 mesiace
mesiace mám chuť proste len na silové tréningy, ja dvíham činky a prekonávam sa v tých váhach, ktoré dvihnem. Niekedy mám zase obdobie, kedy mám tie tréningy také povedzme iba ľahšie, idem si na bicykel, trošku si zacvičím brucho, niekedy skôr mám len nejaké ako prechádzky. Čiže počúvam seba, na čo mám zrovna chuť, na čo mám zrovna náladu a striedam to, aby som si z toho nevytvorila niečo, čo musím, ale aby som to robila, pretože chcem. A to sa mi teda zatiaľ momentálne už tie 2 roky naozaj darí a našla som si k tomu takú cestu, že už dnes si absolútne neviem svoj život predstaviť bez toho, že by som do toho fitka išla, alebo že by som si zacvičila, alebo celkovo aj tú stravu. Aj teraz povedzme cez vianočné obdobie, keď som už viac dní jedla, tak ako fakt, že úplne nezdravo, tak som na sebe začala pociťovať, že už mi to naozaj ako vadí, že si neviem predstaviť sa takto stravovať dlhodobo, pretože sa to odzrkadlovalo nielen na mojom ako pocite toho tela, samozrejme aj psychika, všetko, cítila som sa úplne taká, že ne. K tomuto už si neviem predstaviť, že sa nejak ako vrátim. Aj tam si uvedomujem, že tie 2 roky urobili svoje a fakt už dnes je to takou súčasťou môjho života, že mi to normálne po pár dňoch začne chýbať, keď aj do toho povedzme fitka nejdem alebo podobne. Zmením si trošku polohu na sedenie. No okej, no sedím tu, no nevadí. Ja si skôr myslím, že ide o obsah tohto videa, ne o tom, či tu uvidíte jedno moje kolena alebo 2, alebo tu budem sedieť ako úplný idiot na tom kresle. To znamená, že taký môj maličký tip je asi práve ten tréner. Samozrejme chápem, že aj z časového hľadiska, z finančného hľadiska to asi není úplne asi možné pre každého, ale je to taký môj tip. Mne to neskutočne pomohlo. Pochopiť vôbec, aké cviky robiť, ako to striedať, alebo aj časovo, čomu sa skôr venovať, na čo sa zamerať. Mne to strašne veľa dalo a naozaj po nejakom prvých 2 mesiacoch už som sama prišla na to, že OK, už by som to mohla asi zvládnuť sama a potom už som si tie tréningy v podstate pripravovala ja sama. Ako som spomínala, mňa teda neuveriteľne chytili tie silové cvičenia, takže som si potom už začala tak sama plánovať tie tréningy, či už je to chrbát, ramena a dneska si dám nohy a zajtra si dám zadok a strašne ma to začalo baviť. Takže som si postupne v tom hľadala takú nejakú cestičku, ktorá mi bude vyhovovať. Samozrejme zo začiatku, ako som spomínala, ja som tie tréningy teda mala, keďže ja som v tomto dosť ako taký magor. Veľmi rada skúšam hranicu vôbec na samej sebe a vždy chcem nejak tak ako sama seba presviečať, že niečo dokážem. Možno práve tým, že som sama vyrastala alebo som veľkú časť života trávila s ľuďmi, ktorí vo vás vytvárali úplný opak, tak práve preto možno dneska v sebe mám, že som k sebe extrémne kritická a občas na seba tlačím možno viac, ako by sa patrilo, ale zase si myslím, že tie vlastnosti ma naučili aj dnes tomu byť fakt ako disciplinovaná. Myslím si, že som veľmi ambiciozná v tomto a keď už sa pre niečo rozhodnem, tak z toho len tak neupustím. No a to sa teda vďaka Bohu stalo aj práve pri tomto cvičení. Mňa teda veľmi bavilo aj to, že aj ten tréner bol zo začiatku zo mňa veľmi ako prekvapený, pretože bol zvyknutý na ten typ dievčat, ktoré teda k nemu idú práve s tým, že chcú schudnúť nejakých 5 kg do plaviek a väčšinou na tých tréningoch do toho dávajú tak, ja neviem, 50%, hej, potom už sú moc unavené, toto ich boli. Keď som tam prišla ja, tak on zo mňa bol, myslím si, že úplne v šoku, pretože mi sám vravel, že nemá normálne slov na to, ako ja som sa do toho neskutočne obula. A povedal mi, že tie tréningy fakt už pomaly zostavuje tak ako pre chalanov, ktorí k nemu chodia cvičiť a aj ten progres, ktorý som tam dokázala v rámci toho cvičenia za tú dobu, ako on bol v šoku, samozrejme v tom najlepšom slova zmysle. Čiže aj kým sme si v tomto našli k sebe cestu, pretože on ma zo začiatku dosť tak tlačil práve do takých tých dievčenskejších vecí, hej, ako behanie, alebo práve nejaké to takéto kardio. A ja som na to úplne nebola. Stále sme v tomto tak trošilinku bojovali, takisto je to cvičenie. On ma na začiatku vlastne, než ma začal trénovať, ma vlastne úplne ako zmeral, zvážil, potom po mesiaci znova teda ideme vážiť. No a práve ten šok nastal po tom prvom mesiaci. Chodila som ráno cvičiť pomaly medzi 8 a 9 raňajky. Ja som mu ešte aj písala vtedy svoje ako jedálničky, čo jedávam, aj to mi kontroloval. A ja som do toho išla tak naplno, že tie tréningy moje trvali pomaly hodinu a pol, niekedy boli pomaly až 2-hodinové, každý jeden deň, okrem nedele. Vždy ráno budíček, bum, maximálne sa najesť, utekať do fitka, tam proste fakt makať. Ja som tam skoro vyplula dušu, chodila som odtiaľ totálne zničená a poviem vám, že tie začiatky, tie svalovice, ale aj tak musíš, ideš. Poviem vám, že som prvé týždne preplakala strašne veľa dní, dokonca som naozaj uvažovala aj nad tým, že to vzdám, pretože tá bolesť, bol to extrém, bolelo ma celé telo, nevedela som vlastne, či vôbec dosiahnem to, čo chcem, ani som v tej chvíli nevedela, čo chcem vlastne dosiahnuť, len som vedela, že do toho chcem ísť fakt ako naplno. A išla som, takisto aj tá stráva, všetko, ako okolo toho samozrejme milión iných vecí, pretože
riešite aj iné problémy v tom živote. Ale začala som si uvedomovať, že cez to všetko, ako moc ťažké to bolo, ako to bolelo, tak mi to začalo strašne veľa dávať. Zrazu sa začal meniť celý môj pohľad na mňa samotnú, zrazu som si začala uvedomovať aj to, koľko síly vôbec mám, čo všetko dokážem zvládnuť a začal to byť úžasný pocit. Takže povedzme, že po nejakom tom prvom mesiaci, úplne fakt ako chvíľ, kedy som to chcela vzdať, sa z toho začala stávať taká moja trošku závislosť. Nevravím, že potom tie chvíle neprichádzali, prichádzajú aj dnes koľkokrát, hej, že si poviem také, nechce sa mi tam ísť, ale dnes už viem, že to nevzdám úplne. Že keď aj mám dni, kedy nejdem do fitka, nezacvičím si, alebo si povedzme zjem, čo ma napadne, viem, že vždy sa už vrátim do toho kolobehu, pretože už som si k tomu vytvorila taký návyk, že si neviem predstaviť bez toho byť. Ale na tom začiatku som fakt ako musela sa nútiť ísť do toho fitka, či sa mi chcelo, nechcelo, proste ideš rada. Chcela som si niečo dokázať, čo si myslím, že sa mi v konečnom dôsledku podarilo, aj keď ako vravím, nebolo to jednoduché. Ja nevravím, že každý do toho musí ísť fakt úplne takto, ale ja som to tak potrebovala a som za to veľmi rada. Ešte som sa teda chcela vrátiť k tomu váženiu a to vlastne, na čom sme sa potom už začali s tým trénerom rozchádzať. A keď ma teda po prvom mesiaci zvážil, tak aj on ostal veľmi v šoku, pretože na váhe vlastne bolo ešte o kilo viac ako na začiatku. Čo samozrejme vytvorilo obrovskú demotiváciu. Ja si pamätám, že som sa tam totálne zložila, rozplakala, proste som povedala, že OK, v ten deň tréning nechcem. On mi to ako vysvetlil, že proste Radi, nič si z toho neber, viem, že tu mákaš, každý deň si tu pomaly 2 hodiny, viem, ako vyzerajú naše tréningy, proste neviem, mohlo sa tam stať hen toto. Vtedy aj ja som povedala, že presne preto to som nechcela tú váhu, nechcela som sa ňou riadiť, nechcela som sa ňou nejak obmedzovať. Ja si úplne myslím, že stačí naozaj len to meranie. Keď sa meráte, tam vidíte tie centimetre, či je to pás, či sú to ruky, či sú to stehna. Takže ja som sa potom rozhodla, že nie, vážiť sa odmietam, ja sa budem keď tak doma merať, ale chcem pokračovať v tréningoch, chcem na sebe makať. Začala som si dávať miesto nejakej váhy úplne iné ciele, ja neviem, skúsiť sa dvihnúť na hrazde. Dodnes sa mi to ešte nepodarilo úplne, ale takéto ciele som si skôr snažila si dávať, alebo povedzme aj v tých silových tréningoch, hej, aby som vedela udvihnúť, ja neviem, na biceps 10 kilovú činku a urobiť s ňou 3 série po sebe. Čiže toto boli také moje malé ciele, ktoré sa mi vlastne potom darili spĺňať a tie ma motivovali k tomu v tom pokračovať, byť lepšia, skúšať nové veci. Takže u mňa ten smer tej váhy a sledovania si nejakých kíl a zdieľanie to teraz s vami, že wow, kilo a pol dole, už mám toľko. Ja dnes neviem, koľko mám kíl. Nezaujíma ma to, koľko mám kíl, ani to nemienim mi skúmať, koľko mám kíl, pretože mi je to úplne jedno. Ja to na tom tele samozrejme za tie 2 roky aktívneho cvičenia vidím. Áno, niekto by si mohol povedať, že to mohlo byť lepšie, mohlo to byť horšie. Ja som totálne spokojná. Ja tie zmeny na tele vidím, samozrejme niečo išlo dole, to telo sa spevnilo, vidím to na mojej kondičke, vidím to jednoducho aj na tej obratnosti, flexibilite toho tela. Čiže ja som úplne spokojná s tou cestou, ktorú som si vybrala ja a s tým, ako to robím. Samozrejme záleží aj naozaj od toho, čo chcete, aby vám to dalo. Ja si myslím, že pokiaľ chcete byť naozaj ako nejakým fitness guru, fitness trénerom, tak je úplne jasné, že potom do toho dáte ešte viac a budete ešte prísnejší na seba. Ja teda úplne takéto sny nemám. Ja chcem len to, aby ma to bavilo, aby som sa tomu venovala a aby som sa sama cítila dobre, aby som to videla po tej fyzickej stránke, ale samozrejme aj po psychickej. Takže toto je môj cieľ. A za tým si v podstate idem. Takže to cvičenie, to stravovanie ja už dnes berem naozaj ako taký základ môjho života, ktorý ma robí šťastnou a spokojnou. A aj po tej psychickej stránke naozaj to fitko, to cvičenie, to je proste ako taká moja terapia. Niekto možno ide psychologovi, tak ako som chodievala pred rokmi aj ja. Dnes už miesto toho psychologa mám to fitko a je to pre mňa skvelá terapia, ktorá mi dodáva úžasný pocit. Vždy sa odtiaľ vraciam, alebo vždy, keď docvičím, sa jednoducho cítim úplne nabitá energiou. Mám zo seba samej dobrý pocit. Dokážem sa venovať oveľa viacej veciam. Tým, že to vidíte aj na svojom tele, zrazu si môžete dovoliť kúpiť menšie oblečenie a dovoliť si obliecť aj niečo obtiahnutejšie. To znamená, že aj to sebavedomie sa vám samozrejme začne dvíhať. Má to podľa mňa extrémne veľa benefitov, to, čo vám to dáva oproti tomu, čo vám to berie. Pretože samozrejme, že vám to zoberie ten čas, veľakrát sa vám nechce, zoberie vám to možno ako energiu, chuť, cítite sa na hovno, máte svalovicu, všetko vám zbolí. Ale to, čo vám to vráti, je miliónkrát viac ako to, čo vy do toho dáte. Tak znova prehadzujem nohu. Takže ak je tu niekto z vás, ktorý si možno toto video pustil s nejakým zámerom sa namotivovať, neviem, či sa mi to úplne podarilo,
ale jednoznačne za mňa, ak zvažujete vôbec nejak začať, choďte do toho. Či už to fakt budú len možno prechádzky každodenné, alebo si vy nájdete nejaký smer možno aj v tej jóge, práve v silových cvičeniach. Možno vás začne baviť úplne čo iné. Skúšajte, až kým nenájdete to, čo vás samých bude baviť, aj keby ste to fakt mali prestriedavať, tak ako to robím ja. Či už je váš cieľ proste, ja neviem, mať možno viacej energie, lepší pocit do seba, či už je váš cieľ sa dať psychicky do poriadku, alebo práve schudnúť. Toto je naozaj cesta, ktorá si myslím, že vám pomôže po viacerých týchto stránkach, aj keď možno váš prvý krok bude práve tá váha. Myslím si, že časom aj vy sami zistíte, že tých benefitov, ktorých vám to dá, okrem toho, že možno schudnete na to vaše vysnívané číslo, zrazu zistíte, že je ich oveľa viacej. A nenechajte sa demotivovať či už okolím, blbými ľuďmi, blbými pohľadmi, výsmechmi alebo podobnými kravinami. Počúvajte seba, počúvajte svoje telo. Aj čo sa týka stravy, nájdete si vy sami nejakú tú rovnováhu toho, čo vám vyhovuje. Ako dobre viete, ja momentálne už niekoľko mesiacov skúšam fasting. O tom vám teda tiež budem hovoriť v nejakom samostatnom videu, ale chcela som teda ešte tomu dať čas, aby som to naozaj mohla na sebe nejak tak vyskúšať, či mi to bude vyhovovať, a vyhovuje mi to veľmi, ale tu vás tým v tomto videu absolútne nebudem zaťažovať. Toto malo len naozaj slúžiť na to, aby som vám tu povedala, čo mne to cvičenie povedzme za tie 2 roky dalo. A neľutujem ani na sekundu to rozhodnutie. A cez to všetko, že aj dnes je to teda ešte stále ako ťažké, už samozrejme nie je tak ako na začiatku. Aj dnes mám dní, kedy občas si možno aj poplačem, kedy ma všetko bolí, kedy mám toho dosť, kedy som možno v tom taká stratená a neviem a mám pocit, že už sa to opakuje a toto. Vždycky vtedy viem iba to, že musím vyskúšať nejakú zmenu, či už je to zmena nejakých ako cvikov alebo čohokoľvek. Proste sa s tým hrajte, skúšajte, hľadajte. A ja vám budem len držať palce. Ak by ste na mňa mali ešte akékoľvek otázky, čokoľvek, ľudne sa pýtajte buď tu do komentárov, alebo mi určite napíšte na mojom Instagrame, kde ma nájdete ako Butter on the Head. Ja teda dúfam, že sa mi to podarilo zhrnúť nejaké také základné informácie v tom, a teda ešte raz to zopakujem, držím vám palce, pretože vážne, ak máte pocit, že vo vašom živote sa cítite možno nejak stratený, neviete kde začať, možno sa necítite dobre vo svojom tele, trápite sa, obmedzuje vás to či už na zdraví, na vašom vlastnom pocite, aj keď viem, že to není ľahké, treba si občas nadstaviť to zrkadlo pred samým sebou, povedať si tie veci ako sú, niečo s tým začať robiť. Takže ja vás v tom jednoznačne budem podporovať. Tak to je odo mňa všetko. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, že ste tu našli možno to, čo ste tu hľadali, alebo prečo ste na ňo klikli, a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ja budem samozrejme veľmi rada za akúkoľvek vašu spätnú väzbu a budem veľmi rada za akýkoľvek komentár, páčik, nepáčik, čokoľvek. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce. A ja mám mravce v nohe, momentálne asi v oboch. OK, ahojte.